Ahojte. Rád by som vás všetkých touto dodatočnou formou pozdravil. Je to dodatočne, kvôli tomu, že som to do uzavierky napriek Jankovým výzvam nestihol. Každopádne vám prajem všetkým len to najlepšie v roku 2021, aby tento rok bol vo všetkom oveľa, oveľa lepší ako ten predošlý 2020, na ktorý mnohí z nás by najradšej zabudli, že vôbec bol. Každopádne nezabudnite pozitívne myslieť a v rámci všetkých chorôb negatívny zostať. Všetko dobré.